years on the East Coast. It's time to go home. What's up? Carl is Sweet. What's up, Sweet? What you want? It's Mama. She's dead, bro. Passenger, show us your hand. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. It's my money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. Je to upratovačka, čo sa vie o židovskom pohrome? Uta, plata, por favor! Nemal by si tu byť. Je to moja izba. Tak by som tu nemal byť. Áno. Ako som sa ocitla v tejto pozícii? Zlé životné rozhodnutie. Myslím, túto pozíciu padám z postele. Či je vykrúcnosť. Asi mám zranenú krčicu. Cítiš sa tehotná? Ako to má vedieť? To, čo ti hovorí vnútro. To čo vždy. Nepočúvaj ma. Tak ho skús vypočuť. Necítim sa nejako inak. Je ti lepšie? Dobre. Ak je to fajn, prečo by si chcela, aby som zotrvávala vo svojej situácii? Rob si so svojou situáciou, čo chceš. Myslel som na svoju situáciu. No, to je tiež úžasné. Nemali sme spolu spať. Nenechal si ma odísť. Nechcel som to pokašľať. Si v susednej izbe. Bolo by to vonkoncom trápne. Na rozdiel od tohto? Skúsili sme to. Dobre. Ale v určitom bode už v človeku neostane dosť optimizmu, aby mohol niečo také zvládnuť. Ty hriešne kazatelia. Je dôležité, že si to uvedomujeme a vieme si to povedať, aby sme sa vyhli nepríjemnostiam. Misia splnená. Dobre. Máš všetko? Hej, myslím, že môj... Môžeme spolu sedieť pri branči. S kým iným však? Ešte by som mohla sedieť aj sama. No, strčím si niečo do nosa a